Dnes sme mali perfektný event zo ZSE, každý si to veľmi užil, opäť som sa snažil každému niečo odovzdať, jazdili sme vo vláčiku, striedali sme sa, takže myslím si, že zaujímavý deň na motokárovej dráhe. Jazda bola super. Bolo to iné asi, ako človek čaká proti autu. Určite je fajn, že náš zamestnávateľ takéto veci robí. Zvyšuje to nejakú dôveru vo firmu, je to väčšia zábava a trošku nás to angažuje aj z pohľadu komunikácie aspoň.